už natáčame. Čauky, vítajte pri druhom vlogu a teraz sa vás chcem na niečo spýtať. Mám k tomu len jednu otázku. Chcem sa na vás spýtať, že čo by som pre vás mohol natočiť. Napíšte mi do komentáru, že čo by som mohol pre vás natočiť. Ja to natočím. Ale musíte mi povedať, že či to bude let's play, gameplay, challenge alebo vlog. A s kým, alebo aký let's play to bude, alebo gameplay. No, a chcem, aby som pre vás natočil, ale môžete aj do komentára napísať, že či to bude s facecamom, alebo bez. Hej? No, ja už vás nechcem zdržovať, užívajte dňa, napíšte like, dajte odber, zdieľajte to a také. Zatiaľ, čauky!